Priatelia, nie je to ako na Malých divoch. A to sme len necelú hodinu od Dubaja. Ostrov Mina Al Arab, Hayat Island, nádherná tyrkysová voda, piesok. A v marci budúceho roku hotové projekty na odovzdanie. Niektoré sú už od 192 000 eur. Môžete zobrať aj na splátky, bez nulového navýšenia, splácať ďalšie 3 roky po odovzdaní. Proste je to krásna paráda. A v cene bývania máte aj takýto komoditný bazén, fitness centrum, clubhouse, spoločenské hry. Tu máte krytý ženský bazén s fitness centrom len pre ženy, ktorý sa môže využívať ten bazén napríklad v zime, keď je chladnejšie. Vodu dávajú podľa počasia. Teraz je chladená, klimatizovaná, zase v zime je vyhrievaná. Myslím, že nie je čo dodať. Všetky lehátka zadarmo, kúpanie zadarmo pre všetkých obyvateľov ostrova. Už sa len rozhodnúť. A môžete to, keď kúpite, potom prenajímať. Vieme sa o všetko postarať. Vieme vám byť zariadiť. Hľadať klientov na prenájom krátkodobý, dlhodobý. A je tu lacnejšie ako na Slovensku.